Dobré ráno. Hej, vstávate? Haló? Čo je? Horí nám dom? Ale kdeže? Ideme na prechádzku a možno nejaký poklad nájdeme. Dobre, už aj ja stávam. Tak poďme. A ja som vám chcel ešte povedať, že dneska si musím ísť pre viacero balíkov, čo som objednal, takže pôjdete tam so mnou? Áno! Dobre, poďme. Dobre, milá rodinka, tak už sme tu. Počkajte ma tu, idem sa opýtať, či sú tie balíky všetky moje, alebo to ešte niekoho je. Dobre? Dobrý deň, pán poštár. Dobrý deň. Tie všetky balíky sú moje, či to ako aj niekoho iného? Všetky vaše sú. Dobre, ďakujem. No, čo povedal? Že sú všetky naše. Tak čo ja viem, tento zoberiem. Otvor si. A keď aj ty máš ráda SpongeBoba, tak si zober. Jej, ďakujem. Čo? Nejaký Jerry. To asi bude pre takého slimáka, čo som objednával. Aha, tu je. Tento Jerry. Gary. Ten je zlatý. Ale už aj ty otvor. Dobre. Okuliare. Tie sa nám zídu na dovolenku. Ukáže, otvorím tento. Ten had, čo som ti objednával. Páči sa? Ďakujem. Lampa. Ďalší SpongeBob. Milá rodinka, aj stade to si niečo môžete vybrať. Dobre, ďakujeme, oci. Mne sa tento vák páči. Oci, môžem si to zobrať, tento vák medvedikovský? Áno, môžeš. Počkaj, podám ti ho. Ďakujem. Ja by som... Prosím ťa, zlato, podáš mi tú make-up taštičku a ten batoh na dovolenky? Áno, jasné. A mohol by si to aj zobrať, lebo ako vidíš, mám plné ruky. Áno, zoberiem to kľudne. A môžeme ísť zase už aj domov, nie? Asi môžeme a potom pôjdeme na vychádzku. Rodinka, takže už sme doma. A prosím ťa, povieš mi, kde ti mám dať tú make-up taštičku? Áno, daj mi ju tam hore na poličku. Dobre. Sem? Áno. Dobre, túto letnú tašku odložíme sem. Môžem si vák odložiť do poličky? Áno, môžeš. A ten odlákavať zlých snov, to môžeš tuto dať na vešiak. Dobre. Ocino, nejde to tam. No tak nevadí, tak to bude na zemi a čo? Dobre. Brejličky sem. Lampa sem. A hadíka si dáme sem na okrasu. Môžeme ísť už na tú vychádzku? Áno, môžeme. Dobre, ideme. Rodinka, práve mi prišiel list
Oco, prečítaj, čo je tam. Dobre, je tu napísané, že máme pohľadať diamanty a jeden je na nejakom mieste, kde sú informácie, takže asi sa tam môžeme vydať. Môžeme? Áno, prosím. No tak dobre, tak poďme. Milá rodinka, už sme tu. Asi si posadajme na tie stoličky. OK. Dobrý deň. Vy tu na niečo čakáte? Áno. Pán Potter. Áno. Už idem. Teraz tu skúsme pohľadať ten diamant. Mami, oci, našla som ho. Dobre, zoberme ho. Dajme to tam naspäť a padáme. Oci, no a kam to ideme? Do tejto kaviarny. Tam bolo napísané, že v tejto kaviarni je ďalší diamant. OK, poďme tam. Počkajte, musím si odskočiť. Dobre, nikto nás nevidí. Idem tam a otvorím to. Máme ďalší. Kde mi padol? Nevideli ste ho? Aha, tu je. Ty si trúko. Dobre, ale poďme teraz už ďalej. OK. Dobre, malá rodinka, sme na ďalšom mieste a teraz sa budeme dosť potapať. Takže, mamička, ty sa pôjdeš potapať a ja ťa budem navigovať, dobre? OK. Dobre, teraz chod na loď. Schoď toho pána. Dobre. Á, moja čiapka. Daj preč toto. Dobre. Otvor to. Wow, zlato. A drahokám. Dobre si povedal. Zoberieme zlato. A drahokám. Počkajte, ja to môžem dať do tohto. Dobre, teraz sa potop. Áno. A choď rovno. Dobre, idem. A teraz chod dolu. Som dolu. Teraz čo? Kam? Otvor hen tú jaskyňu. Dobre. Wow, tu je drahokám. Už idem hore. Dobre, som hore a teraz kam mám ísť? Chod za nami. Dobre, idem. Dám si to sem. Zoberieme. Dobre, už som tu. Dobre, ideme ďalej. Dobre, rodinka, ešte kúsok a sme tam. Uci, mňa hrozne bolia nohy. Nemohli by sme ísť týmto autobusom? No tak dobre, tak poďme. Dobre, ideme. Dobre, už sme tu. Poďme. A kde bude akože ten drahokam? Poď a uvidíš. Ja vás počkám tu, dobre? OK.
nezvyčajnom mieste. Pozri. Tu je ružový. Wow. Dobre, máme ďalší. A tieto. Dobre, máme všetky a presúvame sa na ďalšie miesto. Dobre, milá rodinka, už sme doma, už je tma. Jedine už treba iba vyložiť diamanty a pôjdeme spať. Dobre, nebojte sa, ja ich vyložím. Tak, 1, 2, 3 a 4. Zlato. A ďalší diamant. Toto potom vyhodíme. A už asi poďme spať. Ďalšie sme aj tak nenašli. A vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!